Možno, čo ty mami, lebo ja moc nevarím. Lokše? No, neviem. Kuchárka. Ja neviem, že ja nevážim langoše. U nás langoše neděláme, ja ako kus mražený. Lokše, nejakú sú zemiakov, neviem ako presne. No, si nevarím lokše a nelobím, takže neviem. Čiže ja neviem také veci. Nerobil som to, neviem. Je tam múka, cukor, môže byť aj vanilkový, mlieko, čo tam ešte ide? Vajíčka určite. Potom to môžem všetko zmiešať a na panvici urobiť palacinku z toho. Ježišmaria, cestičko, to je niečo, že strúhanka, vajíčko, nie? Múka, vajce a strúhanka. Tak prvá bude asi múka, potom vajíčko a potom strúhanka. To robí malá dcerka moja, tak neviem. Na čaj? Sypaný čaj? Ne? Tak to nevču. Na niečo čistenie, na jablčko, alebo možno niečo na kostky, alebo... Na zmrzlinu, nie je to príliš malé. Sediť by som s tým nesedila. Na zmrzlinu. Tak toto vôbec netuším. Netuším, absolútne. Sa nejaké škrabanie. A tak je to Alebo ostré. na vzory nejaké, nie? Keď čo zdobíš? Ja neviem. Čo by sa s tým mohol dať oškrabávať? Netuším, fakt. Na strúhanie, ozdobný strúhak je to. Proste na mrkvu alebo tak, predpokladám. Francúzske zemiaky. Nejaké cestoviny s nejakým mesom kuratým. Na kari omáčke. No, kuracie mäso na horčici s medom. Špagety. Alebo palacinky, to je také náročnejšie. To treba obracať. Praženica komplikovaná nie je. Neviem, my nevaríme moc. Najkomplikovanejšie, takým sa vyhýba. To neviem, aké čo je. Pene sú nejaké cestoviny, že? A arabiaka? Arabiaka. Tak. No, hodinu a pol. Cestoviny. Myslíte komplet? Príprava? 20 minút? To by sa dalo zvládnuť za pol, 3 hodinku. Asi hodinu? Netuším. Pol hodinu možno, neviem, netuším. Ja si typnem 30 minút. Sorry. Nerozumiem.